Wait a minute, musím si to tu nastaviť. Počúvajte, ja neviem, jak mám nastaviť ten mikrofón. Neviem to ani zabava spraviť. Ja nejsem matička, proste. Send some help. Ja som to raz spravila, odtedy sa to odpojilo a zase to neviem spraviť. I don't know! No, takže hello guys, ja vás vítam pri ďalšom videu. A toto video bude veľmi zaujímavé, pretože som si povedala, že nebudem hrať na kameru niečo, čo ja momentálne necítim. A musím povedať, že poslednú dobu mám celkom ťažké obdobie a preto ani nie som taká aktívna na sociálnych sieťach. Preto možno ani tak nekomunikujem s vami cez ten Instagram, ale jedno s druhým. Ale berem to tak, že život je ups and down, jak už aj Sara Rikas hovorí, takže tak. Čo im šibe tým ľuďom? Ten typek beží do prdele. Idem cvičiť do Emanate a chcem si skúpiť ešte Monster niekde, ale ešte neviem kde. Mohla som vlastne aj tu. Už je jedno. Ježišimaria, policajti! By the way, zastavili ma policajti prvýkrát v živote minulý týždeň. Ináč, jeden z dôvodov, prečo ja som prestala pridávať nejaké tréningy na Instagram a takto, čo sa týka z posilky. A keď už pridám, tak väčšinou to není nejaký tréning, ale je to iba proste kus z nejakej aktivity. Tak preto, lebo som proste zmenila reálne celé moje fitnessacké fungovanie. Snažím sa cvičiť viac žensky, snažím sa prispôsobovať cviky môjmu telu, čo znamená, že keďže sa pozriem spätne na seba, tak som sa vrátila k tomu, čo sa cítila ja sama dobre. Neviem, či tomu chápete, ale je to proste tak. A ináč vy kebyže vidíte, jak som zaparkovala. Proste toto fitko, akože dneska to je úplne krásny poriadok. Ja neviem, či to náhodou ešte, že nikto nebol, alebo čo. Toto si dávam hneď na schody. Hop. Neviem, kde to bude dneska patriť. Ale pozrite, ako proste koľko veľa miesta a ako tu je upratané. Hello, to som ja. Čau. Už docvičila a teraz najhoršia časť, ktorá ma čaká, je to, aby som odtiaľto vyparkovala. Guys, to bude pain. To zaparkoval za mnou, toho preklínam. Prisahám, preklínam ho. Nenávidím ho. Práve mi spôsobil traumu z parkovania. Please log in with your profile.
Pardon, would you repeat that, please? Mám ti to zopakovať? Že mi nejaký typek spravil traumu z parkovania. Mám proste za dní, prečo ja musím fucking stretávať ľudí, ktorých celého srdca nenávidím. Chápete to? Ja tomu nechápem. Ale mala som ísť do toho fitke, že o 10:00. Ja mám strašne ADHD. Don't judge me, guys. Please don't judge me. Mám si dať hodinky, sú cool. Čo to je? Prečo ma to prenasleduje? Idem si kúpiť Monster už. Could you repeat your input? Akože ono to je super, že toto je, ale niekedy mi to leze na nervy. Tak to? Keď si to akože dám. Vyzerám jak cigánka. Kúpim si tu voňavý stromček. Poďte si so mnou kúpiť voňavý stromček. Teraz som sa rozhodla. Let's go. Oni tu majú tento nový. Hello. A teraz si chcem ešte kúpiť stromček do auta. Ale kde tu majú stromčeky do auta? Vidíte, také voňavé. Prosím vás, môžem sa spýtať vonné stromčeky do auta? No, nejak sú tie časopisy, tak obročí takú. Aha, ďakujem. Ja len som proste slepá. Á, tu! Ups. Ice Black. A čo ak si dám viacero? Však ja to ani nemôžem ovoňať. Toto je kokosové a toto je vanilkové. Jak to mám ovoňať? Chcem, aby som venala ako vanilka alebo ako kokos. Ja si kúpim obidve. Ak to bude viacej smrdiť, vyhodím. Takže taste voňavých stromčekov. Pozrite, kúpila som vanilkový, ale nemali ten, čo som chcela, ktorý viem, že pekne voní. Ja mám radšej vanilku, akože ja milujem aj vanilkové proste parfémy, aj takto, že keď sú také vanilkové, áno. A ako to môžem otvoriť? Môže sa ma niekto... Hlavne, že idem do fitka, že? To vôbec nevoní ako vanilka. Dobre. Ďalší pokus. Počkaj, ale čo? Či? A ja tomu možno dám šancu, ja neviem. Viete čo? Dobre, ja druhý nebudem, lebo ono to fest voní a proste to kebyže otvorím, tak tu asi mi vybuchne hlava. A to si mám zavesiť? Kamoši, to tak smrdí. Dobre, ja otvorím aj ten druhý stromček. A podľa toho, ktorý bude menej smrdieť, tak ten si dám. Bože, to jaký dement toto vymýšľal. Ohoho, tak vanilka ide do koša. Toto je jemnejšie a je to oveľa lepšie. A ináč, cítim aj tú vanilku. To nie úplne... Toto vonia jak proste taký sirup. Keď som bola... OK, I'm done. Ja už si nebudem kupovať vône do auta. Že ty sa tam vlastne prihlásil, když si neměl nahraný nic vôbec. No, víc dark.
kde? Som proste, tuto niekde na Krížnej by to malo byť. Neviem to nájsť proste. Guys, I don't know. Ja to nevidím. Ja proste, prečo ja vždycky musím... Ja si nechám rezervu reálne, že hodinu. Keď niekam idem. A ja tak či tak budem meškať, pretože to bude niekde tu asi. Pravdepodobne. No, neviem, či to vidíte, ale už to mám trošku odpuchnuté, už sa mi robia troška aj modrinky. Ale akože ja sa nemôžem sťažovať, tie pery sú, akože tvár je úplne perfektný. Ja som tam išla s tým, že ja už som mala pokazané pery, takže ja som mala, však som vám to hovorila, že ja som mala hruďky tuto dole. A ja som chcela, aby to proste nejakým spôsobom, že dorovnali. No a podarilo sa im to a akože ja som brutálne spokojná. Ja som sa mega už bála, že vôbec, lebo ja som ani nepovedala, že v podstate už som bola na perách a že tam mám nejaký... Ježiši. Že tam mám nejaký problém, ale akože baba bola strašne šikovná, takže to úplne super zvládla a nemôžem sa ja teraz sťažovať. Takže sa teším.